Dobré ráno Slovensko, priatelia a dobré ráno pán premiér Robert Fico. Našťastie, premiér Slovenskej republiky. Pán premiér, takto pred rokom 22. septembra sme sa pripravovali na voľby do Národnej rady Slovenskej republiky a pevne som dúfal v to, že výhra strana Smer Slovenská sociálna demokracia, ktorá porazí progresívne Slovensko, ktoré si povedzme otvorene, malo v tej dobe vďaka médiám vyššie preferencie ako strana Smer Slovenská sociálna demokracia. Je pravda, že Slovenská Smer Slovenská sociálna demokracia sa v priebehu 4 rokov pozviechala z toho, čo utrpela v roku 2020, tak ako nikdy predtým. V krátkosti, v roku 2020 vám dávali maximálne 5 až 7 po tom, čo sa rozdelila strana smer na hlas a smer, tak vám nedávali žiadnu šancu, ale zamakal ste, ukázal ste, že na Slovensku treba poriadného premiéra a pomaly z 10-11% ste to dal na víťaza parlamentných volieb rok 2023. Super. Zostavili ste celkom slušnú vládu. Smer, hlas a SNS. Áno, bolo to práve progresívne Slovensko, ktoré chcelo uchmatnúť stranu hlas. Len našťastie Peter Pellegrini to nepripustil a máme tu koalíciu zloženú zo strán Smer, hlas SNS. Už v septembri minulého roku ste vedel, keď vyhráte voľby, do čoho pôjdete? Rozvrat verejných financí bol taký, aký sme tu nikdy predtým nemali. O 24 miliard eur viac. Chápem. Pritom vedel ste, do čoho idete. Počas toho roku vládnutia Smer hlas SNS ste spravili nejaké dobré veci. Napríklad bol zrušený úrad špeciálnej prokuratúry, a Daniel Lipšic bol postavený tak povediac na druhú kolej. Počas toho roku boli nejaké obvinenia voči tej čurilo Lipšicovskej mafii, ktorá likvidovala právny štát. Super, ale behajú po slobode. Ale najväčšia otázka, čo trápi Slovákov, ktorí vám dali takto plus minus pred rokom hlas, je, čo sa bude diať s tými, ktorí rabovali Slovenskú republiku počnúc psychiatrický pacient Igor Matovič a jeho zebránka, Richard Sulik, Deto, Boris Kolár, Remišová a Odor. Čo sa bude diať s týmito ľuďmi? Slováci potrebujú vedieť, pán premiér, ako to je s tým covidom. Čo sa to dialo počas covidu? Mám taký dojem, že v maji tohto roku pán Kotlár, splnomocnenec pre tieto záležitosti ohľadne covidu, sluboval, že v septembri príde s informáciami o rabovaní Slovenskej republiky počas vlády Igora Matoviča, Hegera a Odora. Stále na to čakám. A pravdepodobne nečakám na to len ja, ale čaká na to aj cca 2 milióny voličov koalície. Za ten rok, Hovorím, spravili ste nejaké dosť dobré veci. Zvýšili ste si plat, čo je super. Dôchodcom ste dali tento rok 300 eur, vianočný príspevok. Ale Slováci stále nemajú lacnejšie suroviny, tak ako sa slubovalo. Možno v budúcom roku, keď padne tá DPH na základné potraviny menej, tak Slováci si už konečne budú môcť kúpiť aj lacnejší chleba ako 1,69 najlacnejší podotýkam, lebo bežne chojí, stojí ten chleba 3,5 eura. Možno tie rožky z 13 centov padnú na 12, na 11. Ale stále to nie je všetko. Vedeli sme, že príde reforma verejných financií. Vedeli sme, že príde zdražovanie. Bolo to úplne logické, pretože však štát, keď nemá nemá z čoho dávať. Treba trošku nakrmiť aj ten štát. Takže prišli ste s, celkým, s celkom dobrým nápadom. 23% DPH, potraviny 5%. Áno, nie každý si v dnešnej dobe kupuje televízor, auto a tie 3 percentuálne body DPHčky nie je to až také strašné, ako by to bolo 5 alebo 7. Ale Treba si tu položiť otázku. Potrebujeme šetriť. Super. Ale skutočne potrebovalo Ministerstvo obrany objednať motorové vozidla za 20 miliónov eur? Podotýkam osobné motorové vozidla. Ja si myslím, že to bolo zbytočné, aj keď je pravda, že sa podpísala nejaká zmluva budúcnosti, že Ministerstvo obrany bude mať rozpočet. 2% HDP, tak pevne verím, že tie motorové vozidla budú aj pre iné ministerstva a nie len pre ministerstvo obrany, pretože si neviem živo predstaviť, čo bude robiť ministerstvo obrany s 20, teda s autami za 20 miliónov eur. Európska únia. Politika na všetky štyri svetové strany funguje a vidíme to, ako Európska únia plače po tom, čo robíte. Taktiež Slováci očakávali, že nepojdu zbrane na Ukrajinu. Nejdu. Zadarmo? Predávajú sa. Ale na druhej strane si treba povedať, kto tieto zbrane platí. Je to diktátor Zelenský? Alebo je to Európska únia, do ktorej prispievame finančné prostriedky aj my? To je ďalšia vec. Hovorím... Treba si uvedomiť, že koalícia, skutočne dnešná koalícia, pán premiér, korčuluje na veľmi, veľmi tenkom mlade. Videli sme to pri odvolávaní podpredsedu Národnej rady Michala Šimečku. Áno, samozrejme si zaslúžil byť odvolaný a jeho rodina by mala vrátiť tie finančné prostriedky. Minimálne jeho priateľka Sonia Ferienčíková. Pretože ten, za ten hysterický tanec, ktorý videlo celé Slovensko, dobre, keď to, keď to spravila raz, pochopím, dvakrát. Ale ona, toto je jej umenie. Takže chápem, mal odísť sám, neodišiel. A teraz progresívne Slovensko, ako si všímate, si striela priamo z vlády Slovenskej republiky. Zvýšovanie. zvyšovanie daní. Ale pritom aj oni boli toho príčinou, prečo tu dnes máme toto zvyšovanie. Celé zle. Takže áno. Ale podstata veci je to, že som chcel povedať, že hlasovalo len 76 poslancov koalície. Žabobyšie vojny medzi stranou SNS a HLAS. Slovákov nezaujímajú. Slováci potrebujú vedieť hlavne to, kedy už konečne bude niekto zodpovedný za to rabovanie, čo tu bolo. Kedy si ponesú svoju zodpovednosť? Aj trestnoprávnu. Áno, chápem, musíte to spraviť. Tak, aby boli jasné a hmatateľné dôkazy, nie tak, ako to robil Igor Batovič, ktorý sa jedného dňa zobudil a dal vybrať Tibora Gašpara, generála Milana Lučanského a spolu. Čiže áno, treba mať na to jasné a pádne dôkazy. Nepriestrelné dôkazy. Ale zase na druhej strane, dokedy máme čakať? Asi pred dvoma, troma týždňami podnikateľ Zoroslav Kolár uviedol skutočnosť o tom, že opičiak Jaroslav Naď, bývalý minister obrany, prijal úplatok od pána, myslím, že sa volal Guláš, z Respekt Slovakia, to je poisťovacia subdodavateľská služba pre poisťovne, prijal úplatok 3 milióny eur. Našťastie čakal som skutočne dva týždne na to, kto sa aspoň len slovkom, kto aspoň slovkom spomenie tento úplatok. Bol ste to vy v jednej tlačovke, kde ste nepriamo naznačil, že Jaro Naď bude mať problém. Lenže ja tu vidím priatelia aj iný problém a pán premiér. Táto respekt Slovakia, táto poisťovacia spoločnosť, alebo respektíve spoločnosť, ktorá dohadzuje poistenie, je poprepletená vo viacerých ministerstvách a do dnešného dňa ešte stále ťaží finančné prostriedky za poistenie štátneho majetku. O tom už to pripravujem, budeme z toho celkom pekne, koľko táto spoločnosť so 47 miliónovým obratom si zarobila na štáte. Za minulý rok podotýkam. Takže áno. A pravdepodobne nie som to len ja. Kto čaká, kedy už budú potrestaní tí, ktorí tu vyrabovali Slovensko? Vďaka ktorým teraz Slováci si budú musieť siahnuť viac do peňaženiek. Nestačí to, čo tu bolo v roku 2022, keď prišlo obrovské zdražovanie a nabalili sa aj tí, ktorí boli vo vláde. Bývalý štátny tajomník ministerstva zdravotníctva mal neskutočné, obrovské množstvo tzv. momiek. Ale ako som už spomínal, priatelia, čakám, kedy už konečne vláda, ktorú sme si zvolili takto pred rokom, začne konať aj v týchto veciach. Hovorím, vyhadzovali sa milióny a milióny eur zbytočné. Videli sme to na mimovládkach. Mimovládky sa potrebujú znova dostať ku koritám. Pretože konkrétne, musím dať takto ruku, aby nebolo slnkom, konkrétne, pardon, dobre, takto to dám, rodina Šimečkovcov, 1 180 000, fajn. Ale to je len zlomok toho, čo brali mimovládky. Pozrime sa na to, čo zobrala agentúra Sepling. To je tá, ktorá sa zaoberá LGBTI komunitou. Tí zobrali za 4 roky 1,2 milióna. Dúhový Pride, 50 tisíc. Post Bellum, áno, to je ten Rizman, tí zobrali okolo 400 tisíc. Ale priatelia, najväčší rabovač zatiaľ za posledné 4 roky bola nadácia otvorenej spoločnosti. Všetci veľmi dobre vieme, kto stojí za touto nadáciou otvorenej spoločnosti. No nikto iný ako pán Soroš. Tí zobrali 5. júna hneď po príchode úradnickej vlády 2 milióny 100 tisíc eur. Treba si to pripomínať. Takže blíži sa rok vlády premiéra Roberta Fica a nemajú to rúžové. Takže očakávam, že strana Smer naplní svoje predvoľobné sluby, či už sú to právny štát, či už sú to lacnejšie potraviny a súroviny ako aj sa zlepší životná úroveň občanov Slovenskej republiky. Či už strednej vrstvy, alebo tých, ktorí sú na tom najhoršie. Tých, ktorí sú závodov priatelia, tých mi absolútne nie je lúto. Tých by mali platiť. Pardon, áno, 21 miliónov, zabudol som, ospravedlňujem sa. Ešte raz, nadácia otvorenej spoločnosti nezobrala 2,1 milióna. Ale 21 miliónov. Teraz som skoro odpadol, áno. Takže ešte raz. Nadácia otvorenej spoločnosti 21 miliónov. 21? Alebo 2,1? No budem si to musieť pozrieť a k tomu sa pozrieť. Ale hovorím. Obrovské rabovanie skončilo a pevne verím v to, priatelia, že my a vláda sa dajú dokopy a budú silnejší. Chcem povedať, skutočne premiér Robert Fico po tom, čo sa mu stalo 15. mája v Handlovej, len vďaka tomu, čo tu šírila opozícia, sa dostal z toho veľmi rýchlo. Znova sa budem opakovať, budem to pripomínať. Premiér Robert Fico je na Slovensku, je pre Slovákov sol, pretože koalícii dodáva chuť, opozíciu štipe v ranách, ale hovorím, budeme mať utiahnuté opasky, ale pevne verím v to, že na konci dňa budú všetci, ktorí rabovali Slovenskú republiku, potrestaní. Pekný deň prajem.